Ahojte ľudia, ja som Aminka, vítam vás pri mojom ďalšom videu a dneska je to ďalší diel PVU a je to už diel 15. A dneska si idem opäť splniť vaše úlohy a môžeme ísť už rovno na to. Prvá úloha je, že mám ísť na kvapoj a mám byť všetky milí. Ok, idem to práve splniť. To možno bude viac ťažké, ako som si myslel. OK, nikto mi neodpisuje. Normálne to zatiaľ vychádza. Som až tak milý voku všetkým, že by dali party, to je nemožné. A my ideme rovno na ďalšiu úlohu. Ďalšia úloha je, že mám, že či by som si mohol zahrať Murder Mystery na Hypixie. OK, takže sme v lobičku Murder Mystery a ideme si zahrať Murder Mystery, ideme si klasické zahrať Murder Mystery. Takže počítač a 1% šanca je, že som Murder a detektív. Innocent, super, Innocent. Innocent som. Oh the god. Nie, typek mňa vyžral. Vyžral gold. Goldy mi vyžerajú. Musím ísť do tajomnej miestnosti, kde nikto nie je a tam kradnúť goldy. Počkaj, musím nájsť nejaké goldy. Ó, konečne prvý gold mám. Druhý gold. Ďalší gold. Nie, ten je zabijak, ten je zabijak. Už ho vidím, už ho vidím. Tamten je zabijak. Zabijak, nie! On je zabijak, on ma zabil. Ja som mu nedokázal ujsť. Ideme ešte jednu hru. Dúfam, že sa nám to podarí a som vedový, čo budem. Bože, zasa Innocent. Prvý gold. Ďalší gold, super. Ďalší gold. Ja som zastrelil toho týpka, on ma zabilo, to prečo? Super. Ideme ešte poslednú hru, posledný pokus, ak sa to nepodarí, tak. Tak vážne som asi najhorší hráč na celej planéte, ktorý akože existuje a nedarí sa mi, ja som lúzor. Alebo ďalšia úloha je, že si mám zahrať ísť hide and seek. Áno, ja tu hide and seek nikde nájsť neviem. Vždy ten hide and seek tu skrátke nevidím, tak ja neviem, na ktorý server pôjdem. Hide and seek tu nie je. Pôjdem asi na tento tzv. Nefunkčný server, ktorý je môj server a týmto som ospravedlňujem za to. Ľudia, ja neviem, kde je hide and seek. Ja absolútne tuším, kde je hide and seek. Toto servery je! Tak si zahráme na tomto serveri. 25 hráčov to hrá. Lenže či sa to vôbec niekto napojí? Budem čakať, veky, kým sa to napojí, takže ľudia, to je asi všetko z dnešného videa, okazujem, ako sa videa, ak sa to video páčilo, nezaujím prvnáť, odnotiť, like, odber, 150 do konca roka, 150 odberov do konca roka musíme dať, čo sme už dali, takže vám sa to veľmi moc ďakujem, a my sa už uvidíme z nádavu, a nezabudnite písať úlohy pre týmto ďalšieho PVUčka, lebo chcem, aby čo vyšlo, čo najrychlejšie, asi ich už nevymýšľam, tie úlohy, máte ich písať vy, a ak na budúce, tak radšej sa ma pod videom PVUčka, nepýtajte otázku, ale úlohy. Vy napíšte otázku, som vyzerajte radšej pod iným videom, alebo ak sa ma chcete pýtať otázku, tak mi dajte ku tomu aj úlohu. A my sa uvidíme znova na budúce. Zatiaľ čauko.